Je to ďalší diel série Hlavolamy na stránke Matematika v angličtine. Riešim Hlavolamy. Som v leveli 1 a mám tu poslednú sériu úloh od 76 po 100. Čo tu? 1 plus 7 je 8. 5 plus 3 je 8. Takže 3. Je to tak. Čo má byť na miesto otáznika? Aký vzťah tu nájsť? 3, 5, 4. Sú to čísla 3, 4, 2 a 6. To sú čísla 5 až 9. Tak. Tu môžu byť čísla od 4 až po 9. Od 4 až po 9. No, alebo počkaj, chýba tu 6, takže 6 tu bude od 4 po 8, 6. Dobre. Čo nám chýba tu? 10 plus 2 je 12. 6 plus 4 je 10. Nie, toto nevychádza. 8, 14. Ale sú tu párne čísla 2, 4, 6, 8, 10. Dobre. Tu násobky 3, 3, 6, 9, 12, 15 chýba. Aj to je v poriadku. Čo tu? 4 x 2 je 8, 2 x 3 je 6, 3 x 3 je 9. Takže 3. Máme tu písmena ABCD. Vlastne dva rady. Jeden kles, no rastie, ale smerom dozadu. S, T, U, V, X, Y, Z. Ideme. Dobre. Písmena sa posúvajú, smerom na žičiek, poradoch, príbuda. Rovnako sa posúva aj jedička a krúžok. Takže po I nasleduje J, po F je F, takže Ačko, Bčko, je F, J sa dostane sem, F sa dostane na kraj, to je v poriadku. Krúžok pôjde hore, takže Bčko. Aj to je v poriadku. 2 plus 9 je 11, o jednu menšie, 7 plus 9 je 16, o jednu menšie. 7 plus 6 je 13, takže o jedno menšie bude 12. Čo tu? 1, 7, 9. 7, 1, 6, 9. 4, 6, 15. 4, 6, 15. To je iný súčet. 7 plus 9 je 16, 3 plus 9 je 12. No toto sú také, by som povedal, najzákladnejšie úlohy, keď vlastne treba dať dva kružky dokopy alebo dva čísla, ktoré tvoria jedno. Takže 9 a koľko je 17? 8. Je to tak. 3 x 4 je 12, 8 x 1 je 3, 2 x 16, 4, 6 x 8 je 12, je 4. Čo nám tu chýba? 6, 9 plus 1, 8, 11 plus 1, takže 4. A koľko je 8? Pretože potom treba 1, takže 4. Poriadku. Hodinky klesajú o 25 minút plus 15, to je 40 minút, stále menej a menej. Odčítam najskôr 5 minút, tu bude 8. Povedal som, že o 40, tak zostáva ešte 35 minút, 7:25. Dobre. 9, 9, 9, 9, 6
плюс 3 – 9. В каждом ряде есть уже 9. Як... Жди вынехаем одно письмено. Тут еще КВ. Тоже П. П, КВ, Р. Тоже П би там мало быть. В порядку. Ту са то число звечуе, посува са ай та гвездичка, также по 5 иде 6, ай справна позиција је, иде то такто до колечка, було ту, так достане са сем, также ачко би то мало бити. Порядку. 90 је 5. 5 плюс 5 є 10, 7 плюс 3 є 10, 8 плюс 2 є 10, Ф є 6, тобто 4. 4 плюс 6 є 10. 2, 4, 8. 2 крат 4, 8, 1 крат 5 є 5, ну тут не пасує. Keď tu berem zasa kode jedno číslo. 24 delno 8 je 3. 15 delno 5 je 3. Čo treba, aby tu bolo 3 jednotku? 21 delno 7 je 3. No je to tak. 10, 9, 10, 12, 14. Každé druhé o 2, takže 16. V poriadku. Ačko je 1, Dčko je 4, 1 krát 4 je 4, 3 krát 4 je 12, 2 krát niečo je P, 5 krát 5 je 25, 20 písmeno, 25 písmeno je Y. Čo tu? 6 krát 4 je 24, o jedno menšie, 30, a o jedno menšie je 29. Dobre, aj to by šlo. Ačko, Ečko, 1 a 5 je 6, priemer je 3. Priemer má byť 5 a H je koľko? 8. F je 6, G je 7, H je 8. 8 a 2 je 10, takže a 2 je B. 8 a 2 je 10, deleno 2 je 5. Podobnú úlohu sme už mali, len teraz to ideme od začiatku, takže keď to sa chceme sem dostať, musíme to brať ako opačne. Normálne pripočítavame, teraz odčítame. Minus 20 je 5, plus 15 je 20. Skúška, 20 minus 15 je 5, áno, je to 20. Je to tak. Začneme, dáme tomu týmto radom. 3 rovnaké plus krúžok. Štvorec 5, krúžok potom 2. 5 krát 3 je 15. 5. 2 krát 3 je 6, pasuje. Keď toto je 5, toto musí byť 0. 0, 0, 5 a 2 je 7. Malo by to byť. Správna odpoveď je C-čko. To je nejaké domotané, veď tu neboli žiadne možnosti. 12, 15, o 3, o 6, o 3, o 6, takže o 3 je 33. V poriadku. 4 plus 5 je 8, 4 plus 5 je 9, deleno 3 je 3, 36 deleno 3, 18 deleno 3 je 6, takže 6. Čo tu? 256, 512, dvojnásobok, to vyzerá byť to isté, takže 2. Je to tak, končím prvý level. Úloh na stránke Matematika v angličtine. Končím hlavolami v prvom leveli.